však to není sú jak ty. boja. No určite nesmrdí vád než ty, kamarát môj zlatý. Ďakujem za fajku. Dobrú chuť, presne tak ľudia. Ale vidíš čo, Sanko, ľudia ti prajú aj dobrú chuť, takže ľudia sú nelizlí. Prajú ti dobrú chuť. Boha, prečo to nejde otvoriť? Čo to 3 hodiny otváraš? Nevieš otvoriť konzervu? Dobre, už to je. Takže ľudia, pozerajte, ako to vyzerá ten sústruming. Neposúvajte mi. Fuj, mi to teče na ruku. Olíš to, olíš to. Boha, mi to strekol do očí. Ja nedýcham. Nízky žár. Čo si o tom myslíš, Iva? Ja si myslím o tom, že ako to už moc preháňa, zdržuje to, nech to zebere tú... Ide to otvoriť, čakaj! A nech to pekne spapá more. Je to mňanka. Pekné papáj. Nejde tú konzervu otvoriť. Presne tak, on nevie ani konzervu otvoriť a to nie je ešte ženu, aby otvoril, keď je poctivá, ľudia. To nie je ľudia. Počúvaj ma to takéto, čo tu rozpráva za blúdy. Počúvajte ľudia, on nevie otvoriť konzervu a nie ešte babu, keď je poctivá, aby otvoril. Takže tak. Dobre, je to otvorené. Ukáž to, nevidíme. Ty kokso, okej, spapenkaj si to, poď. Ja dýcham ústa.